Prince Perzie vyšiel na množstvo platformiem, dodnes sa vyrábajú pokračovania a tak sa táto hra stala známou na celom svete. V roku vydania bola revolučnou práve po animačnej stránke, pretože sa pre animáciu postav používal systém zvaný rotoskop. Borci z Broderbund Software nám teda naservírovali pekelne ťažkých 12 levelov s veľmi príjemnou grafikou, ovládaním a ďalšími maličkosťami. Poďme sa o tom presvedčiť. Príbeh princa začína v jednom kráľovstve a rozprávkovosť je zrejma už na prvý pohľad. Sultán vycestuje z krajiny a tak sa jeho v úvodzovkách oddaný vezír Džafar vrhne na trón, obsadí celý palác aj s podzemím a prikáže princeznej, aby sa za ňo vydala. Princezna samozrejme odmietne, keďže jej srdce patrí princovi. Džafar jej dá hodinu na rozhodnutie, buď sa za neho vydá alebo zomrie. Princa hodí do žalára a odíde. S princom sa musíte teda vyškriabať, prešermovať a preskákať cez 13 veľmi náročných levelov v časovom limite. Pre neskúsených hráčov je to prechádzka peklom, pre ostrieľaných celkom výzva. No a na celú hru máte len 60 minút. Vo vašej ceste k záchrane princeznej od slízkeho Džafara vám bude brániť množstvo prekážok. Od padajúcich podlah, priepastí a bodcov, cez rôzne silných prisluhovačov vezíra až po nemrtvých kostlivcov alebo imaginárnych duchov. Ako vás hodia do žalára, budete musieť nájsť najskôr meč. Úrovne sú veľmi dobre navrhnuté, no je škoda, že do exitu vedie len jedna cesta, takže sa hra po niekoľkých razoch okúka. Súbojový systém je dobrý a veľmi jednoduchý. Máte tu klávesu na útok a na obranu, pritom môžete tento systém rýchlo obmieniať v závislosti na pohyboch súpera. Buď budete využívať ofenzívnejšiu taktiku k zatlačeniu nepriateľa do pasce, alebo sa budete brániť a čakať na výpad. Veľakrát sa ocitnete v situácii, kde budete musieť poriadne zatlačiť na súpera, aby vás on nevohnal do pasce. Inokedy si súboj vychutnáte v pokoji a zo súpera urobíte hlupáka. V hlave mi utkvelo viacero momentov, napríklad stuhý kostlivec v 3. leveli, ktorého ste museli dotlačiť do priepasti, súboj s tučným bojovníkom či finálny boj s Džafarom. No a ten prekliatý 8. level, ktorý som opakoval asi 100 krát. Prince Perzie bol nadčasový v roku vydania aj preto, pretože Jordan Mechner použil vlastného brata, aby zachytil pohyby princa a ostatných nepriateľov. Využil teda rotoskopicky prevedený pohyb človeka. A to je animačná technika Maxa Fleischera z roku 1915, ktorá spája jednotlivé obrázky do animácie. A rotoskoping využil Mechner už vo svojej prvej hre Karateke z roku 1984 a môžete vidieť aj isté podobnosti s princom. Túto techniku v hrách využíva neskôr aj Another World, Flashback a vo filmoch napríklad staré Disneyovky alebo novšie s kombináciou motion capture v Pánovi prsteňov napríklad Gloom alebo Star Wars či Forrest Gump. Prvé práce na hre začali už v roku 1985, kedy začali aj s natáčaním animácií na kameru. Mechner už urobil pre Broderbund Karateku a práve distribútor mu dal voľnosť, nech urobí svoju ďalšiu originálnu hru. Inšpiráciou mu bola arabská literatúra 1001 noc a filmy Indiana Jones a dobyvatelia stratenej archy a Robin Hood z 83. roku. By the way, Mechner rotoskopoval scénu z finálneho duelu Robina Hooda a urobil tak sprity, keď sa mečujete s nepriateľom. Zaujímavosťou je, že japonskú verziu na SNES, ktorá vyšla v roku 92, upravili graficky a princovi pridali turban a vestu. Mechner použil rotoskopiu aj v ďalšej svojej hre, Last Express, ktorú som minule recenzoval. Na Amazone sa dá kúpiť buď elektronická alebo fyzická verzia knihy The Making of Prince of Persia, v ktorom Mechner popisuje na 330 stranách formou denníka, ako sa hra vytvárala. Prvých 42 strán je zadarmo na jeho stránke. Hra je založená na tom, aby ste sa ju snažili prejsť čo najrýchlejšie. Hneď v prvom leveli môžete šikovne obísť stráž a nemusíte s ňou bojovať, pretože na jej porazenie musíte nájsť meč. Zaujímavosťou je, že ak ju obídete a meč nezoberiete, v druhom leveli budete začínať s mečom. Autori s tým počítali, že niekto šikovne nájde túto skrytú cestu. V 3. leveli bol legendárny skok do neznáma, kedy ste museli skočiť cez obrazovku na plošinku, ktorá bola na vedľajšej obrazovke.
Prví nepriatelia boli ešte jednoduchí, neskôr prišiel nesmrteľný kostlivec alebo tlusťoch, ktorý sa nedal poraziť. A čo také zrkadlo, ktoré ste museli preskočiť. Množstvo hráčov sa práve na tomto mieste zaseklo a nevedelo ísť ďalej. Vtedy ešte nebol internet a nemohli ste sa teda pozrieť do návodu, čo máte robiť. Keď ste preskočili zrkadlo, vyšiel z neho váš odraz a niektorí ho považovali za vaše temné ja, ktoré vám bude znepríjemňovať život. Život vám pridajú aj veľké červené elixíry, malé červené vám ho len doplnia, modré vám ho zase znížia a zelené, tie na vás budú mať zvláštne efekty. Jeden zelený nápoj budete musieť vypiť na konci 7. levelu, aby ste mohli na krátku dobu levitovať. Princezná vám sama pomôže tým, že vyšle malú bielú myš, ktorá vám na konci 8. levelu otvorí zavreté dvere, ktoré by ste bez jej pomoci neotvorili. V neskôrších leveloch sa môžete dostať do slepého konca, v ktorom nemáte inú možnosť než reštartovať level. Buď si zhodíte plošinku, takže nepreskočíte na ďalšiu stranu, alebo práve zabudnete zhodiť plošinku na spínač a tým sa nedostanete do exitu. Atmosféra sa tu dá doslova krájať. V prvej úrovne sa budete klasicky nachádzať v rozľahlých katakombách plných zradných ciest, strmých priepastí a kadejakých pascí. Ďalej sa dostanete aj do paláca, ktorý pôsobí rozprávkovo. Orientálna architektúra je toho dôkazom. A ako budete pokračovať v úrovniach, obťažnosť sa bude samozrejme stupňovať. Častejšie sa budú vyskytovať klamné spínače alebo časovače, alebo tzv. Sekačky. Keď som hral princa ešte ako malý špunt na starom šrote, zo zvukov pochádzajúcich z tohto hrôzostrašne vyzerajúceho automatického zabijáka mi behal mráz po chrbte. Navzdory pozitívnym recenziám sa princ v Severnej Amerike nepredával dobre. Bolo predaných len 7000 kusov na Apple II a PC. Naopak v Európe a Japonsku sa predávala výborne. Do roku 1993 sa predalo 2 milióny kusov. Hudba je správne orientálna a vyrobil ju Jordanov otec. A na záver taká čerešnička na torte. Ukážem vám pár verzií a môžete si ich porovnať, čo sa týka animácií a grafickej stránky.